Krajky, bavlnené, poliesterové, elastické, organzové, tylové. Krajka je detail, ktorý dokáže zmeniť obyčajný odev na elegantný a originálny kúsok. Jej druhy a materiály určujú nielen vzhľad, ale aj použitie. Bavlnené krajky sú mäkké, príjemné na dotyk. Využijete ich pri detskom oblečení, svadobných doplnkoch alebo jemných domácich projektoch, kde je potrebná prírodná priedušná látka. Poliesterové krajky sú odolné a trváce. Ich pevnosť a stálosť farieb ich robí ideálnymi na oblečenie, dekorácie alebo doplnky, ktoré sa často používajú a perú. Elastické krajky obsahujú pružnú zložku, takže sa perfektne prispôsobia telu. Sú skvelé na spodnú bielizeň, športové oblečenie alebo elastické lemovanie, kde je pohodlie kľúčové. Organzové a tylové krajky dodávajú ľahkosť a vzdušnosť. Používajú sa na spoločenské šaty, závoje, sukne alebo dekoratívne projekty, kde chceme jemný a elegantný efekt. Krajky sú dostupné v rôznych šírkach, farbách, vzoroch, takže ich môžeš kombinovať podľa svojho štýlu aj projektu. Krajky všetkých druhov nájdeš v textilnej galantérii Levík, v predajni aj online na www.levik.sk.